Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz je to z hry Dead Purge Outbreak. Ďakujem autorom za poskytnutie kľúča. Jediné, čo som v tejto hre spravil, je, že som nastavil grafiku na max, jak sa len dalo. Motion blur si vypneme. Ešte, že som sa sem vrátil. Zaskočila ma jedna vec. Key bindings, nastavenie kláves. Proste je nemenné, takže H-čko, F-ko, L-ko, G-čko, budeme si musieť nejak to zapamätať. Horda, survive as long as can in endless battle. Dáme si survive. Level 1, difficult. Start. Dáme si normal. Bingo, sme v hre. Shiftom behám. Zombies incoming! Kde ste? Oh, tam je. Oh, pekne. Tam sú ďalší. Fuck. Čože? OK, máme nejaký spomalovač času aj. Difficult increased. Zvýšená obťažnosť. Oh, hustý. Čo máme tu? Neviem. Dobre. Pravým tlačítkom sa kryjem za štít, okej. Okay. No kde ste? Tu ste. To je hovadina. Jak odletel, chudá chlapík. Ou! Oh. Fuj, ty si špatná. Dajte mi pokoj, ty vole. Nemám granát! Toto si viem to prčíc. Fajn. Nevidím zameriavač. Ne, ja už nechcem zvýšiť obťažnosť. Ne, ber to! No, ako na to, že je zombie apokalypsa, to tu vyzerá celkom. Prečo neviem prejsť cez krík? What? No poď. Slow-mo. Wow! Ten spomalený záber je super. Aha, keď dám headshot. Aha, keď dám headshot, tak to vyzerá. Nabíjaj! O, ty vole, ale vás tu je. Aha. Moja presnosť. Nevidím healthy, 71. Ja chcem granáty. Toto je úplne na ni... Oh, hustý. Oh, hustý. Na oči. What? Čo mu je baterka? Viete, čo je zaujímavé? Že mám v ruke baterku, ale... Tie nemám samopal. Super, lekárnička.
čomu by mi bola baterka? Ty vole, to aj v reálnom svete toľko vydržia. Ó, achievementy. Nice, poď. Lekárničku chcem. Tak si počkáme na lekárničku. Ty vole, kam som vyliezol? Bčkom sa prepínal. Ty vole! Jak sem granát. Oh shit. Oh shit, potrebujem náboje, náboje. Na čo mi je nožík? Čo je sedla života? Ow. Oh. Hold. Nemám, mám. Ow. Oh. Fuck. Wow. Ako celkom zaujímavá odreagovačka. Viem si to úplne predstaviť s Oculus Riftom, alebo s niečím podobným. By to muselo byť fakt super. Ono, ja som pozeral, že... To prčíc. Wow. Kde si? Kvetinka. Ja som jaký skokan. Môžete mi dať granáty, prosím? Ja chcem granáty. No ber. To prčíc. Oh. Nechaj, ty vole, ale vás to je. What? Lahni. Koľko mám 41 života? To musíme dať, to dáme. Heal, dobre. Come on. To prčíc, nechaj mi zobrať náboje. Scavenge for supplies. Lekárnička, super, to sa zíde. Čo to je? Oh, sranda začína. Že by granátik? Oh, nice. No poďte. Hustý! Ešte niekto! Tady si poď. Ja nemám náboje. No tak, daj mi... Ty vole, to je spomalený. No konečne. Ty vole, koľko vás tu zase je? Tá! No poď. Už ho zabij. Tu je pán. Bingo, leží. Doprčí z... Ty kokos. Oh, healthy. Oh.
Nemám plaziace sa, rád plaziace ženy. Pá, ty kokso. Úplne najlepší. 8 minút prežívame, takže poďme si to pozbierať. Katanu máme už. Neviem zobrať. Health. Aha, ja nemám lekárničku. Oh shit. To je zle. No poď, fešák. Lekárnička, ďakujem. Ešte niekto. Ale vás tu je. To som to až tak nevyslel. Ne! Teraz nemôžem telefonovať. Prečo nemôžem 16? Pomá! Nemáš ruky. Ešte jeden level, prosím, aspoň jeden level. Headhunter 75. Achievement. Ty vole. To začína byť zlé. A stačilo na cestu prejsť. Poďme. Čak som teraz nabíjal do prčíc. Vyhýlovať 59, poďme na to. Problém, nemáme, máme náboje nejaké, malinko, veľmi málo nábojov, sakra. Ako ja verím. Tu máme viacej. A už to začína. Kde ste? Tu je ešte niečo. Čo to je? Katana. Čak ju mám. Ja rozmýšľam, či by nebolo lepšie ísť do baráku. Ne, nemôžem ísť do baráku, kurňa. Ty vole, takto sme rozchodili. Ne, to prčic. Drsné. Dobre drsné, sakra. Fuck. Tak toto nejak vyzerá, keď sa nasťahujete do nového baráku. A všetci susedia, donesli sme vám koláčik, my sme ty a ty, my sme, oh, fuck. A vy ich musíte proste odháňať, že nechcem zákusky, ty vole, však budem veľká bečka. Ber, granát. Vážne som sa odpalil sám s granátom. OK, next level. Pozrieme si. Ale podľa mňa to bude to isté. Pochybujem, že tam bude niečo nové. Alebo prší. V Tokiu. OK, a to by bolo pre toto video všetko. Hra je teraz, myslím, že v... Ja som čakal, že to nevybuchne. Hra je teraz v akcii za nejakých 13 eur dačo. A určite tu popisku videa, ak nezabudnem. Prípadne si vyhľadajte Deadbreaker, alebo či jak sa to volá. A ešte raz autorom ďakujem za poskytnú, ak sa vám video páčilo, viete čo máte robiť. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.